Trump vyhral, Zelenskému cuká a progresívci tu v Bruseli behajú ako splášení mravci, keď im naprší do mraveniska. V Nemecku sa po amerických voľbách dokonca zrútila vláda kancelára Scholza, ktorý sa preslávil vo svete tým, že len tížko šúchal nohami, keď prezident Biden oznamoval, že dokážu Nemcom zničiť plynovod Nord Stream. Teraz sa v Európe všetci boja, že vláda prezidenta Trumpa zníži alebo úplne zastaví financovanie vojny proti Rusku na Ukrajine. A všetci teraz rozmýšľajú, kde Európska únia zoženie ďalšie desiatky miliárd na financovanie režimu Zelenského. Problémom je, že Európska únia tieto peniaze nemá, pretože za posledné 2 roky sa zadlžila na 30 rokov dopredu a hľadá sa, kde by sa ďalšie desiatky miliárd Európanom dali zobrať. Postoj Hnutia Republika, ale aj našej europarlamentnej frakcie Európy suverénnych národov je však jasný. Ukrajincom sme už pomohli dosť a teraz je najvyšší čas prestať s dodávkami zbraní a živením tohto konfliktu. Rovnako tak však treba skoncovať aj s tou liberálno-progresívnou